Ja už som so Zorkou Konde riešila, že teda prečo zaradiť fenikel alebo aj čakanku do jedálnych lístkov. Vítaj v prvom rade u nás v Dámskom klube. A prípadne, či to všetko nakombinovať s rastcov. Môžeme kľudne nakombinovať s rastou, pretože rasta sa hodí takmer do všetkého a povieme si aj prečo. Ako teda pôsobí na náš ľudský organizmus a aké má možno účinky pre naše zdravie ako také? Áno, ja by som dneska povedala o tej raste aj trošku viacej, povieme si samozrejme aj recepty, ale to už diváci môžu vidieť, že rasta je vlastne takého pozdĺžneho tvaru, má zaspíčateľné konce, sú také špicaté a má 5 pozdĺžnych rých. No a obsahuje eterické oleje, rastový eterický olej, samozrejme, že vitamíny A, B, C, K a E vitamín a rôzne aj minerály ako železo, mangán, fosfor, vápnik a to je všetko prospešné pre naše telo. Čiže toľko toho, čo sa týka raste. Nemali by sme si zamieňať rastu lúčnu s touto rastou rímskou, pretože zdravotné benefity na našu prevenciu alebo zdravotné potiaže je trošku iný a my si o tom práve dnes povieme. Ale aj chuťový rozdiel nájdeme. Je tam aj chuťový rozdiel. Ja som tú rastu rímsku nedávno použila do varenia a priznám sa, že mi to nechutilo až tak. Áno. V rámci posypania slaného pečiva ako tá klasická. Pretože tak keď sme pri rímskej rasti, tak si povieme, že ona obsahuje troška iné eterické oleje a táto klasická rasta, naša rasta lúčna, tak má takú zemitú, hrejivú, korenistú, troška orieškovú chuť, kdežto táto rímska rasta má ešte trošku nádych do takého citrónového proste nádychu, hej. No a o rasti toho vieme veľmi málo z minulosti, ale napríklad keby sme zašli aj k Shakespeareovi, tak ten vo svojom diele uvádza, že jeden rytier bol pozvaný, John Falstaff, k jedlu, k pokrmu s rastou, čiže vyzdvihuje tú rastu. Takže kedysi bola rasta všade, na každom stole, v každom jedle a zachovali sa aj v južnej Európe zbytky raste, ktoré pochádzajú spred viac ako 10 000 rokov, čiže má naozaj dlhú históriu a používa sa nielen v južnej, strednej, ale ešte aj severnej Európe. Takže je jedinečným korením. A keby sme si mali o nej povedať, aké benefity má na naše zdravie, aj fyzické, aj psychické, tak rasta vlastne pôsobí harmonizujúco a redukuje energiu. Ale my sa k tomu dostaneme. Možno, že je to trošku ťažšie na začiatok pochopiť, ale hneď si o tom povieme. Redukcia energie, na to som veľmi zvedavá, ale dozvieme sa. Áno, dozvieme sa to. Človek, keď má nejaké negatívne myšlienky, negatívne pocity alebo postoje, hej, keď proste čokoľvek negatívne mu vytvára aj energiu, ktorá vlastne zablokúváva tok tej našej energie v tele a tvoria sa blokády. A práve rasta má takú schopnosť, že tieto blokády dokáže, by sme povedali tak ľudovo, rozbiť a zharmonizovať. Čiže trošku redukuje tú negatívnu energiu na rozdiel od rímskej raste, kde sa tiež k nej dostaneme a vlastne spriechodňuje, zjemňuje, zharmonizuje a ukľudňuje. A takisto to môžeme použiť aj na konkrétnych príkladoch na fyzickom zdraví, že rasta pôsobí hlavne na tráviaci, žalúdočný trakt, pôsobí na pľúce, na pľúcne ochorenia. A čo sa týka žalúdku, tak vlastne pôsobí proti kolikám, žalúdočným krčom a nadúvaniu. Takže v tomto prípade môžeme použiť rastu, receptiky si povieme za chvíľočku. Čo sa týka pľúcnych ochorení, tak na ľahké pľúcne ochorenia je na mieste použiť takisto rastu, aj na chronickú bronchitídu. A dokonca sa používa aj v priemysle kozmetickom, pretože rasta nám dokáže redukovať zlý pachnúci dých, alebo dokonca aj dých, ktorý trošku cítiť po cesnaku, takže eliminuje tú vôňu cesnaku. No a preto aj kozmetický priemysel používa napríklad do pás, do zubných vôd, do kloktadiel a dokonca aj do parfémov a do voňaviek. No, takže mohli by sme potom pristúpiť aj k tým jednotlivým receptom. Sú ináč veľmi, veľmi jednoduché. Takže tu nám môžeme použiť rastu, ale samozrejme drvenú. Ja som si ju aj pripravila, ale zavrela som fľaštičku, aby nám nevyprchala tá vôňa, lebo je dobre použiť na tieto preventívne účely alebo na spoluliečbu vždy rastu, ktorú si tesne pred použitím namelieme, či už na kávovom mlynčeku alebo aj na mažiari a použijeme jednu takúto moka lyžičku na šálku
zalejeme vriacou vodou a popíjame. To je na tie žalúdočné problémy, keď sú krče, koliky a nadúvanie. A čo sa týka potiaží s dýchacím aparátom, s pľúcami, tak stačí, keď si zoberieme zase zo pár týchto semien alebo plodov rastce a normálne ich požujeme v ústach. Hej, požujeme a potom ich môžeme vypľuť. No a keby sme porovnali ďalej rastu rímsku. Prepáč mi ešte, môžeme ale kúpiť si drvenú rastcu a zaliať čajom, či nebude to už taký ten efekt, o ktorom ty rozprávaš? Môžeme si kúpiť drvenú rastcu, ale použil by ju Janko, kuchár, alebo ktorákoľvek gazdina do varenia. Áno, lebo vyprchajú tie účinné eterické látky. Čiže ide o to, aby tá účinnosť bola priamo zaručená. Takže do varenia môže, ale čo sa týka na také preventívne alebo spoluliečbu, radšej si zomelieme sami tesne pred použitím. Rímska rasta je troška iná, samozrejme, že vyzerá tak isto alebo veľmi podobne ako rasta lučná, akurát tie eterické oleje má iné, ako sme spomínali na začiatku. A čo sa týka, čo sme sa bavili o tej energii, ako si mi položila otázku, tak práve rasta rímska má trošku iné pôsobenie, lebo tá dodáva energiu. Práve ako aj harmonizuje, ukľudňuje, ale dodáva energiu a konkrétne si to môžeme povedať na príklade, keď človek má nejaké ťažkosti s trávením, povedzme, že jednak nechutenstvo, vtedy je človek bez energie, unavený, alebo naopak trpí nejakou hnačkou a takýmito záležitosťami, tak takisto je odvodnený, proste má málo energie. Tak rímska rasta je práve vhodná na tieto zdravotné ťažkosti, čiže dodá tú energiu. A vždy je dobré, samozrejme, tuto použijeme jednu čajovú lyžičku, rastce v celku, ale ešte sme neskončili, hej. Čiže zatiaľ v celku, lebo ju opražíme krátko, hej, respektíve zohrejeme, potom ju znova, buď ju podrvíme na mažiari, alebo pomelieme na kávovom mlynčeku a takúto pridáme do hrnčeka, hej. Teraz ju zalejeme vodou, samozrejme vriacou vodou, pridáme tam ešte štipku soli a trocha citróna, keď to trošku vychladne, hej, aby nestratil aj tie účinné látky. Takže pridáme ešte citrón, takže ešte raz, 1 lyžička rímskej rastce, štipka soli, zalejeme vriacou vodou a potom pridáme ešte citrón a toto veľmi dobre pôsobí na zastavenie hnačky a na dodanie tej energie, ktorú sme vlastne stratili. Scedíme tú rastcu, alebo môžeme ju aj... Scedíme. Je lepšie, keď ju scedíme. Keď ju vypijeme, nič sa nestane. Ale pre lepší pocit, alebo povedzme malé deti, keď by to pili, tak asi by im to nebolo veľmi príjemné, ale nevadí, môžeme ju aj vypiť. Neuškodí nám. No a ešte by som povedala o rastie, že je veľmi vhodná napríklad aj pre ženy, jednak v čase menštruácie, pretože obsahuje veľké množstvo železa a ženy, my potrebujeme doplňať to železo, potom napríklad aj tehotné ženy potrebujú doplniť železo, vhodná je aj pre dojčiace mamičky, pretože zvyšuje laktáciu, takže rastcu môžu používať buď vo forme čaju, alebo samozrejme doplňať do každého jedla. A ešte možno taká záverečná rada, alebo neviem, koľko máme času, ale môžeme sa aj napariť nad rímskou rastou, kedy použijeme ale 1 polievkovú lyžicu rastce, zalejeme ju vriacou vodou a necháme sa naparovať nad hrncom alebo nad nejakou miskou, to už klasicky to poznáme, dáme si uterák a inhalujeme aspoň tých 10 minút. Takže nám to spriechodní dýchanie a takisto aj túto rímsku rastu môžeme si dať zo pár plodov do úst a rozžúvame a tieto eterické oleje sa nám uvoľnia a spriechodnia nám aj dýchací aparát, takže sa nám bude aj ľahšie dýchať. Na záver mi ešte napadla taká otázka, že keby som zmiešala tieto 2 rastce dohromady, tak to je v podstate niekoľko účinkov v jednom. Áno, ale asi by som to nerobila. Zvlášť a zvlášť. Asi by som to nerobila, tak ako sme si ich rozdelili. Takže radšej raz jedno, raz druhé, respektíve podľa potreby a podľa daného stavu. Áno, a to si nám vlastne povedala, kedy čo, ako pomáha a prečo by sme ju mali užívať. Okrem toho, samozrejme, že ju stále môžeme pridávať do varenia, čo aj robíme. Stále. Na Slovensku je to naozaj veľmi obľúbená a v rámci dochucovania jedál. Zorka, veľmi pekne ti ďakujeme. Ďakujem aj ja. No a dnes je ešte okrem iného, čo už Ivetka teda spomenula, je aj deň jódu. Takže pripravili sme pre vás aj dokrútku o tom, prečo je jód pre ľudský organizmus dôležitý.